No moji milí, ja vás konečne zdravím pri nejakom novom pokuse o vlog. Dneska je 5.5.2021 a ja mám práve 24. narodeniny. Takže rozhodla som sa dnešok vlogovať. Práve som na ceste z Prahy Matej. Borisa mám vo vani a pochvaľujem si. No, takže ja sa idem práve namalovať, dať sa dokopy. Pôjdeme po Matejka na stanicu. Pôjdeme niekde do mesta sa naobedovať a tak. A strašne sa teším, lebo... Večer o 5. ideme na večeru k mojim starým rodičom a bude tam moja mama, teta a tak ďalej, takže budeme mať family dinner a bude to v novom dome, kam sa teraz presťahovali, takže sa teším, že to chlapcom ukážem, takže konečne vlog. No čo, medzičasom som postúpila, dala som si tieto hrozné náušnice, pokúšam sa namalovať a nevedela som vymyslieť, čo si obliecť. Toto bude vhodné, ježiš, prečo tam mám oné záclonu? No a toto si dám dole, tam iba pretože sa malujem, hej, aby ste si nemysleli, nebudem chodiť po svete ako Norik. Norina Šarika! No. Birthday girl, wow, Bára, vymčas. Hej, ináč, no dneska ideme na tú večeru a Borisov look je 90% veci od mojej rodiny, takže myslím si, že ho príjmu. Sveter a výzor. No, my sme práve s pánom Borisom dorazili na stanicu a čakáme, kým príde Matej. Prečo to také prepálené? No. A k tomuto outfitu sa nevyjadrujeme, ešte to doma možno zmeníme. Matej je za chvíľu tu a všetci sa tešíme, celá rodina. Maríba! Hviezd do stanice. Na stupci. Od Kovšaka Valče. Nalodený, mamička vloguje, ideme. Nie, ja neverím narodení tento rok vážne. No, čo si? Chápete, že toto je ma najväčšia životná radosť? Môj zlatý Versace chlapec, no. Pod božím obrazom, ktorý vytvoril Boris na znak lásky. Ježiš, to si idem pozrieť, to som... No, čo, my sme sa bavili tajne. No a ako som si ich označkovala, tieto náramky kamenisté od Dominiky, čo mám, tak mám tri, tak každý máme jeden moje lásky, áno. Ja idem asi v tomto, strašne to je pekné. Ukážem vám to potom na nejaké fotky, aby niečo vyzerá to dobré. Ja vyzerám dobré. To je druhá vec. Maťko tiež, aha, na neho mechurík, koščúrik. Páči sa mi to, ale je že tie kuchynské spotrebiče, no však tak. Nech vedia, aká je pravda, že okuliere Gucci, ale žiarovka len tak. Započal presun do mesta. Tri malé uzlíky v mini kupri narvatom. Povedz, no že volala ti včera. Volala mi Ľubica, to je detková sestra. A pýtala sa ma, že kto je tá kočka na tom storičku, taká polonahá. No tak ja hovorím, že... Moja frérka. Moja, no skoro som povedal. Moja. Ale vie o mne, takže... Vie o mne! Veď by si neklamal. Je našich tajnosti. Ty to môžem? Nie, či? Ne, áno, môžeš. Môžeš tam zaparkovať. Ježiš, ty si taký... Dobre, parkuj. Cúvaj. To satanovho vozu, ja neznašam to auto. A Boris ho tak mi... Potlačil ťa? Môj zlatý, ja ťa potlačím. Strašne to prepálené, ako ešte spolu. Ale však... No proste, my sme veľký, auto je malé. A ja som spočená. Berlín, Miláno, Praha, Paríž, Bratislava, no tak ideme. Na život to vyzerá dobre. Ináč, ale aj na kamere. Už nech bývame, tá rozbitá cesta. Už nech bývame v tej Prahe, lebo táto rozbitá cesta, tuto one, no, nevyjadrujem sa. No, není to for season, čo si budeme hovoriť, no. Praha čaká. Matej, ty no, sa ukľudni. Kto bude platiť nájom? Presne, ja už som zaplatil. Ja ešte nie. 15. ešte není, vieš? Mm-hmm. No, chceli sme ísť do Sahara, tak tam je plno, no tak ja neviem. Dáme si kolečko a poďme do sekáča. Ako spriamnime deň, a vieš, no. No, neviem, či pustia. To vyzerá, že máme zabočiť do lava, no Ema, tak neviem. No, tak asi zabočíme. Čo si zbadal? Moju lásku. Že moju lásku, ja, Vaška, čo chceš? No, nejdeme tam. Ale tak neviem. Môžeme tam ísť potom. Poďme dosť, najskôr. Najskôr humble. Let's humble ourselves. Takže poďme, že dosekáča a potom môžeme ísť sám. No. Tá rúška dokonala. No to jeden. No tak vidím, že nejdem ani sem dosekáča. Ideme na luxury tým pádom, jebovám. No. Strašne nadávame v tých videách. A to iba teraz, keď sme spolu, lebo sa tešíme, tak sa bláznime, nie? Však to budeš vypýtavať, Emi. Áno. No to má rada. Hej, poznáte ho, to je ten z TikToku? Á, je Rinak Boris. No. Jaký vysoký. To si čakal, že bude taký vysoký, áno, teda. No poviem len toľko, že z toho bolo zavreté, odmetali sme tam stať v rade a strapňovať sa ešte týmto počinom. Podávam, takže ľudia. Podávam! Reťazová reakcia, takže fave gyozky it is. Proste toto je najlepšie jedlo. Dokonale. Ináč ty si to vyželal, vidíš? Lebo ty si chcel sem pôvodne. Hej, hej. Konečne sme ticho. No.
Pozri, ak je nám dobre, my sme tu v chladečku a tam im v tom sohu, slnko im tam pálí. Tak im treba, čo? Už sú tam spotení, no čo? Zuzlu rýžu. No, tak, tu my si budeme. No, máte sa tu zoviera, že keby som dabovala nejakú reklamu na tampóny. A hovorí to z toho dôvodu, že som začala minulý mesiac robiť pre Biodermu voiceovers. A však ja vám zase môžem strihnúť. Svrbenie, pnutie, pálenie. Ja keď som bol na natáčení s tebou, čo sme tu mali? A Leo, nie. To slovo, čo sme... B-face lipoalkoholik. B-face lipoalkoholik. No, naposledy sme to nahrávali 2,5 hodiny, lebo som absolútne nebola schopná vysloviť názov toho produktu, nejaký francúzsky, bolo to komplikované. Premýšľam, či to tam môžem dať, ale môžem aspoň dať dole do výpisku, možno link na to alebo niečo. Keď sa chce niekto zasmiať na mne. Ale že ako svieči pekné. Táto veľko, svieči tam. Tuto si kúpite a tuto nám tu necháte. Akože nebo... Predpoveď počasia, čo ti dáva? Emine, ale to čo nie je to stierače? No, Borko, vezieš nás v tomto červenom drakovi, smer rodina večera, lebo... Ale vyšiel na ten deň, doteraz bolo slnko. Áno. Versace, áno? To je nechutné, hey. Koľko stáli? 100 euro. Po jedno. To som, no, nechám tak. To už ani nemôžeš v mojom byte nosiť, fuj. Tu si kupoval? Vo Viedni. Ale že to boli krásne nové, však čo by nie. A koľko ich máš rokov? Rokov! Tri. Aha, dobre, okej, okej, tak to chápem, že sú také vyžožované. No. Choď pozrieť, či prší, zaujímavé ma to. Je normálne na počasí. No tak. Mne normálne ukázalo ináč na onom, že ježiš, že nejaké dopravné niečo problém, lebo kvôli vetru. Dvaja páni, prší? Mhm. A to možno teraz prvný, vieš, akorát preto oslovo. Nemôžem ísť v takom vetru, tam ja som... Už sú zaprskané okenice. Takže musím ísť do... Teraz sa ja vybúrim o 2 hodiny. Máte zo mňa na nervy, lebo stále nie som schopná si vybaliť ten jeho oranžový balíček. Ale tak aj Mateo, či Borisov darček som si... Po 24... No. Áno. Nevyjadrujem sa. A už mi Wi-Fi na stene. Nebudem vysieť. Ulala, ty budeš... Te bude niečo iné vysieť. Vysieť tak, no? Ja všetci v trenkách, daj. Thanks. Ja to je hnusné to nenatáčať, toto zabalenie, som nemal papier. Čo? Mám iba jedna z toho. Darček, je to taška! Navrúce birkinku, hej, hej. Počkaj, tam je to ono. Kde to ano? Padlo? Počkaj, nebude to za mnou? Ja neviem, som nervózna. To je hrozný prešer teraz, keď ja pri tom natáčať, čo keď budem, že oh. Ja aj tak nebudem ti natáčať, klár. Počkaj. Ema sa viac teší tej taške, ne? Ježiš. Chcem týmto pozdraviť Richarda Šatka zo Skalice, alias Matejovu frajera. Ďakujem za sushi. Aj sushi máme v chladničke. Prinašam update, presúvame sa na rodinu večeru. Vypnem Nicki Minaj v pozadí, nech nám nestiahnu moje trapné YouTube videá. Môže mať niekto ešpezetko, mať tam F? Dokonale. No a strašne prší. Ja nemám stierače, opäť opakujem, takže Boris it is dneska, šofer slečný Daisy, no. Chlapci vyfintení, perly máme, ideme na kačicu inač, no. Však Vivinka sa z nás zošaj. Áno, a moja babka Vivinka, to je zápcha, inač o 4. ísť cez oblasti ako v Rakúňa, Ružinov, to je Sodoma Gomora. No my sme došli, Boris zapaluje, nikomu to nejde, balón sa vyfúkol, vonku Armagedon, neviem. Vodičku ja si dávam. Voda, pivo. Alebo... Aby si tam ja vino tiež. Daj si nejaké, neviem, aké máte vino, mami. Červené, biele. Tak ja biele teda, poprosím. Gurman. Bože, je sklamaná, že neviem kam na torto, ešte som sa aj nevenovala. Nevedela, že si to ty robila. Áno, ja som nevedela, že to ona robila takú... Toľko impulzov okolo. Neviem, čo sa mám sústrediť. Pripitok sa stal, lokše lietajú, kamera masná, dokonale. Ja vždy s dvomi naraz. A ja! Ale ja preto, aby keď nevedeli o sebe, vieš, že keď jeden ma nechá, aby som mala záľahu. Počujeme, som to bolo vymyslené, no jasne, lebo som pretočila si prvý ročko, som pa už, ne? Prskavka nejde, tak počas toho, ako sa títo traja hrabu v koši a hľadajú niečo, aby... Ahorila tá prskavka, tak vám chcem ukázať túto tortu, prosím vás, čo mi moja mama urobila. Aha, na to, vedia, že to nejaká slepá pekárka robila, ale to moja mama tak dosť dobre, ne, na to, že živote nerobila tortu. Aha, ako sa snažila, aha, aká malá, one, vytonka, no moja zlatá, snaha sa cení. Ako ho to môžem namieriť, aby... No snažíme sa... Však to animujeme tam tie prskavky. Nevyzerá, že by to niekedy malo vybuchnúť,
No, ale to akože... Počkaj, z druhej strany... Ježiš. Počkaj, tuto to je, pozri. No, tak skús. Nie. Áno. Ty, ono to pôjde, ja to vidím. Jako, jak tak, musíš? No. Dobre! Do polohy! Matej, poď, Matej, poď! Zapichni! Tak dvojka už je taká postihnutá, ale nevadí, my ju vyretusujeme na tých fotkách. A to robila mama, aká kreatívna. Pozri. To robila, a toto sú jedle ruže. Krásne. Ináš to bolo, všimni si to štepovanie. Všimni si detail. To trvalo tak dlho, že za to by som kabel kúšala za ten čas. Milujem. No. Dobre, ideme tak, na to. Ideme na to. Dobre, a tie rúže jedle, no. Tie rúže sú len jedle. Nie sú jedle? Nie, ale daj si. Tak jak, ja som tortu živote nekrajala, nevadí? Dekorácie zvetené, krásne. Babka už balí tortu, kačica zabalená. My si nezabudli, naozaj už musíte... Rúže, obálky, ideme. No, môj zlatý. Čo? Ideme s mamičkou. Ideš s mamou v aute? No, lebo ja sa tam nebudem trepať s tým. Ja sa tam nebudem trepať, no dobre. Však to môžeme dať k mame to veľké do auta, ne? Povedala. No? Daj. Rozdelili sme sa na dva klany a presúvame sa ku mne do bytu so všetkými dekoráciami. Ja ani neviem, čo povedať, ale ideme teda z rodiny večere, naložíme sa. Prvé auto ide moja mama, druhé auto ide Ema s Borisom a zrazu mama stojí, vybehla z auta a vo vedľajšom pruhu bola zrazená mačka. Tak mačka, samozrejme celá krvavá, doraňaná, že ju zrazilo auto, asi počas búrky, ale teda žila. Tak hneď som nastúpila s mamou do auta, mama drží mačku, Ema šoféruje a ideme do prvého zverolekárstva vo vraku, ničo ma napadlo, takže som zabuchala na dvere a museli sme dať uspať, proste rozfaširkovaná mačka, nejaký kocúr, ani čip nemal. Ale najdivnejšie na tom je, okrem toho, že sú moje narodeniny, aj to divné, tak toto isté sa stalo máme pred dvomi týždňami, že proste našla zrazenú mačku a to ešte sama si musela mať ťažšie. To je ešte väčší stres, že takto sme boli aspoň dve. No, takže psychicky náročné, áno, zomierajúce zviera, skučiace. A teda najlepšie, čo sme mohli urobiť, bolo, že sme ho dali uspať, lebo malo, že poškodený mozog a úplne proste, no, celé zlé. Smrtiš od krvi. Smrtiš od krvi? Moja láska, no. Tak. Našťastie to bolo zviera a urobili sme všetko, čo sme mohli, lebo to... Aj, nebudem to opisovať, ako vyzerala. Nechávajte zrazené zviera, tak to ešte žijú na ceste vždy. Hej. Ak môžete, tak ho naložte a do najbližšie materiny. Ani nenapadlo. Ak nemôžete, tak aspoň zavolajte polovníkov, alebo policajtov, že oni už budú vedieť, koho kontaktovať. Hej, hej. Sorry, že som to takto edukatívne nedokončila, ale som mimo z toho. Takže určite, hej, akože lebo pre mňa je to automatika, že keď vidím balóny vzadu, že keď vidím nejak to takéto zviera, tak hneď reagujem a tak ďalej. Ale teda určite by ste to mali robiť aj vy. Už len preto svedomie, že by som ju tam nemohla nechať a takto aspoň viem, že nebude zomierať v bolestiach, takže... My máme deň druhý, prípravy v plnom prúde, čakáme na Andreu, Bianku, šatník rozhádzaný, chlapci oblečení. Ema tiež. No a my sme pripravení vyžaziť. Teraz si okuvere? Dreva prosecco. Môže byť, no dobré. Ivan, toto je čo? No toto, Milan. Ty máš také krátke vlasy? Ukáž, daj dole tú čapicu. No outfit som vymenila, potom ukážem. Doplnky ostali. My už čakáme na tie dve grácie vonku. No. A premýšľame, wow, premýšľame, či príde to Maserati alebo Bianca v BMWčku. No, čo je väčšie? Veď späť sa tam budeme pchať do toho vozu. A trošku je zima, ale my to zvládneme. Kto? Sme raňajky. Mm-hmm. Áno, ale ona v tom zbude. Pristane nám to v tej kože. Áno, dobre. Také vážne, že... To je aké krásne. Preto Andra, že dá si tie náušnice. Ježiš, to je ale fakt krásne. Ježiš, vy ste zlaté, čo ti dáva? To sa mi ale fakt extrémne páči. Je to hezké. Ja to ťahnem. No, mesto sa zobúdza, svitá. A my tiež už listujeme v Monde v lístku. Tuto Andrea ide zapisovať kalorické hodnoty. Mascarpone palaciniek, moja zlatá. No tak drinky už došli. Ema si povedala, že vyhodí si z kopytka, má narodení, dá si aperol. Lebo konečne, vieš, šofer slečný Daisy, vezem sa tuto v koženom tátošovi slečný Andrej, tak si dovolím. No a Matej tiež, aha, ako sa okúňa s tým pohárom. Brioška, ináč Bianka si objednala dva chody. No, koniec. Jedlo je na stole, Andrea Peniči už môže jesť, už si tu rozmazala vajíčko. Andrea dva chody, tuto tiež, no. Bianka má dva chody. Ty máš dve vajíčka iba. Tak, došli sme do rezidencie Bianka. Veľmi dobré, vonko sme boli popozerať jej auto.
Je ale fakt krásny pozemok. No a tuto sa akože Tomáš potieva. No a tu sa ho dá špehovať. Sign me up. Toto my sme mali do dobrej domácnosti, sme prišli. Ježiši. Strašne pekné, tiež také cute. A vieš, tu mám malovátka, tu mám proste toto na všetko. Au! Až sme si hlavy buchli. Počkaj, ja idem upradať posteľ. Akú? Skúšať si veci, ideme. Aká rúžová Prada? No, máte sa podkýňa. No. No tak. Lebo ja mŕte rozmýšľam. Strep máš v aute, videla som ho. Čože? Videla som v aute, máš strep. No. Ja len tak, že... Bianka má všetky tri, to sú jej obľúbené. Áno, áno. Šíša taxi. Máte, ty to vieš, vyznáš sa v tom? Mám ti pomôcť nieko? No toto je taká profesionálna. To je aká pekná. Krásna, že? A máme ešte aj nový. Ja cítim tú rodinu zadku. A jaké babčo. Že je krásne. Slečna došla od kaderníka? Nie. Andrea, čo ti dáva? Moja nádherná. Nie, ište, ona je krásna. No, už máme fotoshoot. Pozri, aká je krásna. Ja milujem toto, táto tvárička moja. To sa biňu. Dám les, možno? Skúsim. Kavička sa už dala. No, inéž toho nepijem, ale dám si, čo by nie. Počuj sa. Počkaj. Môj zlatý. No, takže na budúce bereme bikiny, chlapcovia. Tu je ako krásne táto záhradka, tento domek. Tuto dole je fitko, tam vieš, ten ťapušík Tomáš, dýchčí a parica každý deň. Tu bazén, tu výhľad, tu výrivka. Dalo by som si povedať, až si sedieme o pekné. Ježišku, hezká, hezká. Ale neviem, čo teraz. Toto bebečko, tu Maserati, no, pozový park, ťažko si vybrať. S blonetkou, s brunetkou, alebo s blond, divoká jazda s brunetkou, dobre. Som aplikovaná. Toto musím dať na... Dobre, dobre. Ja aplikuj sa. Ježiš, pred nami Andrea, my tu, naštoporený štyria, dokonale. My tu len tak fúňme vzadu. Drž ma, Matej. Držím ťa za koleno. Ideme robiť popcorn za chvíľku. Akože bude trieskať, len ešte je veľmi studené auto. Ja som studené. Jasné. Je 9 hodín ráno a v mojom byte oficiálne prestali kúriť, takže ja už spávam v dvoch svetroch, je máj a mne je zima. No, medzi môj prvý z ranných rituálov nepochybne patrí to, že hneď ako vstanem, ja mám citlivú pokožku a je mi strašne nepríjemné, proste keď sa zobudím, ten pocit na pleti. Takže prvé, čo robím je, že si zoberiem foreo, umiem si tvár a potom si umiem zuby, ale proste tým foreom začínam, lebo neviem vydržať. Foreovým sonickými vlnami vyčistí vašu pokožku. V podstate si na ňu dáte hociaký cleanser. A je to v podstate kozmetický nástroj na čistenie pleti. A fakt je to úplne super. Ja som taká, že ja aj tak, akože nemám rada si čistiť tú pleť iba rukami. Takže vlastne si dám na to Foreo gel. Ráno si tú tvár umývam, akože samozrejme v umývadle, ale večer, akože keď sa kúpim a som vo vani, tak síce sa to namočiť nesmie samozrejme, ale potom si tým kľudne aj zmývam akože masku, keď si dávam z Goody také tie jílové. A vlastne cez telefónnu aplikáciu si tam viete nastaviť rôzne programy, aj intenzitu tých pulzácií, aj časovo, koľko to čistenie má trvať. Akože ja už som stará harcovnička, takže ja sa s tým behám po celej tvári. Ale vlastne každý z tých programov vám bzúka istú dobu, že napríklad teraz si čistíte iba líce, zabzúka vám to, presuniete sa na čelo. Ale ja mám rada s tým priebežne behať po celej tvári. No a ja to teda v priemere používam dvakrát denne. Vlastne ráno, keď stanem a potom večer, akože keď sa kúpem alebo sa odličujem. No a ja som prosím pekne toto foreo ešte nenabíjala. Mám ho od novembra a malo by vydržať nejak 600... použití, ako keby 600 tých cyklov a potom ho znova nabijete. No a ja ho mám od novembra a používam ho proste stále, alebo minimálne každý druhý deň, ak sa niečo stane, že som odcestovaná, alebo idem napríklad k mojej mame a zabudnem si ho zbaliť. Ale akože som s tým veľmi spokojná, že už je to, už som na to zvyknutá, že proste zubná kefka Foreo ideš. No, a
toto sa stane, keď dobehne ten cyklus, že to takto trikrát zabzúka. A vlastne, keď to oplachujem a som paranoidná, tak vždy prstom zakriem ten elektrický otvor a takto to očistím. A je to aj hypoalergénne, takže vlastne je to vždy čisté, hej, že nestane sa vám, že si rozniesiete nejakú nečistotu po pleti, lebo tie silikónové bristles sú hypoalergénne, chápete? No, tak ja sa pokúsim nenapadne pokračovať plynulou formou vo vlogu. Takže, dneska som mala také väčšie fotenie katalógového charakteru, na ktorom mi mohol pomôcť aj Matej, čo je úplne úžasné. Ako student fotografie veľmi dobre držalo odrazku, musím povedať. Na fotenie potom prišiela aj Borko a boli sme si doma zaniesť veci a teraz sme v meste a ideme na kávu a snažíme sa urobiť si Instagramom, takže naháňame slnečný lúč. A čo som ešte chcela povedať? No dávam sem nejaké zábery z toho fotenia. Že čo sme dneska robili, lebo to som sa pokúsila urobiť aspoň nejaké ilustračné zábery.